Čaute, moje meno je Hrušiak a vítam vás pri CS-ku, pri Overwatch, alebo teda ako to mám ja, dozor. Takže ja som ten dozor, konečne ho mám, ale sa veľce tešil. A veľce som tešil, ako urobím na tú sériu, pretože robím to viacej youtuberov a myslím, že to je celkom zaujímavé, takže... Takže poďme odhaľovať tých hnusných cheaterov. Uvidíme, ako nám to pôjde. Pustíme sa rovno na to, nebudeme to zbytočne zdržovať. Dáme si sluchátka na plné gulky, nech počujem všetko. A uvidíme, no. Uvidíme, koľko cheaterov nájdeme, či vôbec nejakého cheatera nájdeme. Ako včera som skúšal jeden overwatch si pozrieť a bol to skôr taký smurfik, by som povedal, nebolo tam nič také zaujímavé, síce dával hlavy z dígla jednu za druhou, ale mal som taký pocit, že to bolo úplne normálna vec. Takže tu máme suspect, máme štvrté kolo, hra za CTčka, skóre má jeden kill, nič zaujímavé. OK, toto by som už len podľa hodu granátu povedal, že bude to nejaký pipček naučený hádzať granáty, alebo nejaký ďalší smurfik. Takže vidíme, že aj skiny má poriadne a všetci vieme, že skin rovná sa skill, takže... OK, ale musíme sa sústrediť tuto na tuto, ne? OK, hlava normálna, úplne pohodičke. Nebola na prvú, takže... Okay, čiže T-čka bežia cez mid, bomba na šorte, vyzerá to, že minimálne takto to vyzerá, že nemá wallhack, pretože vyzerá, že nevie o tom, kde sú, alebo to teda dobre hrá, samozrejme, čo viacerí cheatery robia, z pohľadu je to, čo som videl u iných youtuberov, snaží sa proste nemať ten pre-aim, hej, že nemíri na cesteny. Ale zase, aj tak vždycky sa zapáli aspoň raz. Normálny kill. Úplná pohodka. Zatiaľ si nemyslím, že niečo zaujímavé. Uvidíme, prečo bol vlastne reportnutý tento chlapec, nakoľko prvý má 10-1. Prečo zrovna tento. Pohodičke. Toto by som videl tiež na nejakého smurfika, nakoľko si myslím, že Overwatch, alebo teda dozor, budeme to volať Overwatch, lebo dozor je jak v škole na chodbe. Overwatch, ktorý sledujem ja, je približne toho môjho ranku, aspoň tak si myslím, že to funguje, hej, že nebudem sledovať nejaké Gold Nova, alebo niečo, Gold Nova, Global Master, alebo Global Elite, hej, že niečo takéto, alebo Sheriffov. Ale je to proste ten rank, ktorý som ja, čiže niekde okolo Goldnova trojky plus minus nejaké ranky možno. Neviem, možno to tak není, opravte ma ak nie, ale myslím si, že tak nejak to funguje. Máme tu 6. kolo, skóre 5-1 má. Nič zaujímavé, furt ide tu istú vec, hej, ide na long, do pitu. Myslím si, že teraz tam už nepôjdu, nakoľko dve kola po sebe ich tam vylúskal. Teraz tam nejakého tam lúskol, takže... Vidíme. Na jednej strane som rád, hej, že není to cheater. Pretože čím menej cheater, on tým lepšie. Na druhej strane škoda toho, že to není cheater, mohlo by to byť zaujímavejšie video. Každopádne zatiaľ stále som nevidel nič takého, prečo by... mal byť reportnutý tento dotyčný. OK, teraz vyzerá, že je AFK. Teraz vyzerá, že nehrá. Takže možno, že bol za griffing. Teda kazanie hry, ako to je preložené. Keď počujem, má ho tu niekde vedľa seba, má ho. Tenička sú zakempené na štarte, ak tak pozerám. Alebo teda na mide. Jedno CTčko tam beha na CT mide. Nehrá. Nehrá, čiže mohol by to byť report teda za griffing a pozri sa, už mu ide. Už mu ide bomba.
Akože kill to bol úplne normálny, ako tom by som nevidel problém. Zaujímavé, že vyzeral tak, že celý čas bola AFK a v momente, ako mi vybehol, začal... Môže to byť náhoda, samozrejme. Každopádne nebolo to nič. Nič zvláštneho. Možno len čakal, naozaj čakal na tie kroky, je, že niečo robil, písal do telefónu alebo čo a čakal, kým bude počuť. Ťažko povedať. Ťažko povedať. 7-0 pre CTčka. Skóre má náš podozrivý 6-1. Absolutne normálne. Absolutne normálne, nevidím tu nič takého. Takže tak. OK, hento tejčko je vlastne skované na krabici. Vidím na to, že reflexy sú v pohode, takže chalanisko asi ozaj... Ozaj vie hrať, by som povedal. Potom dúfam, že dáme si dneska asi 2 alebo 3 zápasy, takto si pozrieme. A nazval by som to taký pilot, že na oku potom to budem robiť po jednom. Že jedna časť bude jeden zápas. Pôvodne som to aj nechcel točiť, nechcel točiť, chcel som točiť, ale nechcel som pôvodne točiť, kým mi nedojde nový komp. Nakoľko na tomto, ktorom ešte nahrávam, už rezignuje úplne, nedá sa na tom poriadne nič robiť, takže preto aj tá grafika si môžete všimnúť, že je veľce zlá, lebo mám nastavené na nízko. Ale to už, no ak to vydám dneska, tak zajtra sa to zmení, ak to vydám zajtra, tak zajtra sa, tak sa to zmení dneska, teda som chcel povedať. Vieš čo myslím. Proste štvrtok, by som mal mať nový PC. Nebude to žiadna raketa, ale bude to každopádne raketa oproti tomu, čo mám teraz, takže... Takže tak. Nič, ale zatiaľ každopádne stále som nevidel nič, za čo by mal byť tento dotyčný reportnutý. Chápeš? Načo mi ukáže kolo, kde aj nikoho nezabije, Nie, že nikoho nezabije, on nikoho aj nevidel. To je úplne zbytočné, mi ukázalo takéto kolo. 7-1 ma. Skôr si viem predstaviť, čo sa párkrát stáva, že prvý bol reportnutý ako prvý. A nechceli ho vyhodiť alebo čo, tak vtedy reportujú väčšinou hráči celý tým ostatný. Stáva sem tam. No bo vážne. Bum, skoro dostal. Úplne normálka. Je vidieť, že... Není to nejaký silverko, pretože aj trigger control má úplne v poriadku, je, že nedáva full out jak blázen, ale proste strieľa čo najpresnejšie ako sa dá. Takže neviem. Fú, ale toto bolo zaujímavé. Teraz som si není úplne istý, pretože keď som si mohli všimnúť tri kola... Konec. Chápeš? Chápeš to, čo mi dalo? Keď som si mohli všimnúť tri kola predtým, tak na longu nikdy nemieril za tie dvere doľava. Proste nikdy sa tam nepozrel. Vždycky mieril na tečko a po prípade potom sa otočil na mid a tam, ale nikdy nemieril za tie dvere. Čo je škoda, že to skončilo týmto kolom, pretože už teraz, keby toto bolo prvé kolo, čo sme videli ako posledné, tak by som možno ináč uvažoval. Každopádne z tohto, čo sme videli, bohužiaľ,
Neviem podľa čoho vyberá Overwatch kola, ktoré ukáže, ale tak toto nebol dobrý výber, hlavne to kolo, kde nikoho nevidel ani nikoho nezabil. To bolo úplne zbytočné kolo. Toto posledné bolo zaujímavé, ale nemôžem z jednoho kola hodnotiť, že teda niečo mohlo počuť. Ja som akurát rozprával, takže netvrdím, že ho nepočul, mohol počul, možno tam akurát vyskočil, doskočil, takže neviem, ale necháme to takto, pretože preto. Z jednoho kola proste nebudem hodnotiť niekoho, či cheater alebo nie. To sa nedá. No nedá, dalo by sa to, keď to bol viditeľný cheater, že ide teraz za bum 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 hlava, bum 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 hlava cez cenu, neviem čo, ale až na tento posledný záber, kedy mal taký mierny pre-aim doľava, neviem. A pozrieme si druhé, počkajme, kým sa nám to stiahne. Ináč, keď počkáme, kým sa nám stiahuje, bude nový kom, takže sa bude točiť viac CS, konec sa môžete všetci tešiť, každopádne. A už cez víkend môžete očakávať, s chalami som sa dohadoval už približne, so starou partiou, s ktorým sme točili tie COPčka niektoré, takže budú nejaké ďalšie COPčka alebo nejaké minihry, na čo sa môžete tešiť. Každopádne budú nové hry točené, budú nové hry, nebudú staré hry, teda retro edícia ostane, ale dáme ju trošku do úzadia, pretože sa budú točiť nové hry, nakoľko mi to už konečne utiahne, aj teraz tým, že to budem točiť, aj teda nahrávať, pri tom aj hrať, takže na to sa veľce teším. OK, takže nasadíme si cheater technik, aby sme počuli teda, či ho nepočujú alebo nie. A mohol by sme mať už nejakého cheaterka, ne? Aby to bolo zaujímavejšie, nie takéto. Alebo aspoň niečo, ale toto bolo fakt strašné. Vôbec netuším, za čo mal tento dotyčný report. Nevadí. Takže sme v 9. kole, tak začíname 10. Suspect má 4-7. 4-7. Vidíme. Vidíme, že tečka idú na bečko. Fú, no neviem. Neverím! Videl si ten príjem, nepozeral sa na mid, nepozeral sa... Dobre, short mohol vidieť, hej, aj keď sa nepozeral priamo na štúdial mini short. Ale nepozeral sa vôbec na mid doprava a okamžite mieril doľava do tunelu, proste prijemoval ho a vedel, že tam je. Proste myslí si, že vedel, že tam je, pretože čialo, nenabehol tam hneď. Toto vyzerá, že bude zaujímavé. Aj keď skôr je 6-8 na cheatera, ale... Neviem. Vidíme, že nemá skiny, alebo má teda základné skiny, čo nie teda hovorí, že... Počkaj. Vidí ich. To neviem, no. Videl si ten pri M na hlavu? Aha. Nepozrieť doprava. Čo teoreticky nemusel, pretože jeho spoluhráč videl teda, že prebehuje, čo mohol aj uvidieť vlastne, ale... Neviem. K tým skinom, hej, že nie je to vždy pravidlo, že teda keď má niekto drahé skiny, že není cheater, stáva sa také, že už boli zabanované účty, boli skiny za niekoľko tisíc dolárov, alebo teda euro u nás. Ale vidíme, že tento má skiny, ale strašné, hej, čiže nejaké... A už by rotoval, predtým už rotoval na Bčko, pretože predtým tam neboli, tak rotoval to na Bčko hneď. Takto dlho by tu nečakal. Takto dlho, ver tomu, že by tu nečakal. Toto si myslím, že bude nejaký noobik s cheatmi, pretože ten pre-aim je tam, myslím si, že dosť viditeľný.
ťažko povedať, či má no flash alebo nie, ale bol full flashovaný a vôbec sa neotočil, nezoskočil. Proste... Ej, keby tu stojím hore a dostanem flasha, tak zoskakujem dozadu a nečakám teda, či mi nevybehne z paláca alebo zo spodu a... Videl si to! Videl si to, ty kokos! Chápeš to? USPčkom Tak tento vie. Tento kamaráde vie. Tento vie, akurát, že je strašne hlý hráč, má extrémne zlý aim. Ale tento vie. Pretože... Neviem, či USPčko prestreli drevo, to som si není úplne istý. Myslím si, že hen také dosky áno. Myslím si, že určite áno, pretože na... Dierovali sa iné veci s USPčkami. Teraz si nespomínam názov mapy, vôbec ma tam napadne, ale... Každopádne mieril presne na hlavu a strieľal, neskúšal, že proste, že môže tam byť, nemôže tam byť, ale presne na hlavu mu dal a strieľal jak blázen. Vidíš to? A teraz nečaká. Teraz nečaká, prebiehol proste hneď za Ačka a ide mi nabiehnuť odzadu. Takže tento vie. Nemá aim assistance, to je jasné, pretože strieľa je kripel. Ale určite má vision assistance, pretože keď si strašný molek išiel, od toho úplne naľavo. A videl si? Videl si, jak si ho vyčkal? Videl si, jak si ho vyčkal? Normálne vedel. Aha, teraz vidíš, aha. Snaží sa ten pre-aim nejako skoordinovať, aby to nebolo také viditeľné, ale proste aj tak mu tam skáče strach, aha. Tento nie len, že je zlý, čo sa týka aimu, ale ešte aj tie cheaty nevie skovať, pretože... Pozerá cez stenu na niekoho, to je cez... No dobre, to, že má vision assistance, to už vieme, to akože to je jasné, bez debatky proste. A za to hlava bola... Môžem povedať cel, že náhodná, ale no neviem, mieril mu podľa mňa niekde tuto. Ja keď z takého odskoku už som dal aj iné záľuzaje, že na videu, aj na videu to mám dokonca pri tom... AC... Vidí ho, chápeš ako vidí, chápeš ako vidí? Aha. Mám to na videu pri tom AC prvom na daste, že proste, že mierim takto. A ani není vidieť ten doskok proste, AWPka, ako mykne. Nevie. Tento hráč nevie, chápeš to? To bude nejaký... Ozaj... Začiatočník, alebo jak to povedať. Pozri sa, jaký skinník na USPčku vytiahol zrazu. No není som si s tým aim assistom už, možno ho má nejak divné nastavenie, ale mieril mu na telo a jak začal strieľať, tak išiel takto hore. Aj keď nedal síce hlavu, ale neviem, jak to funguje teraz. Musím priznať, že keď som mal 12 rokov, hrával som aj štítmi 1-6 na tréne, hej, so Šmitkou, proste z hora z toho baračiku sme to dávali cez sezóne. A viem, že tam sa dalo nastaviť teda, hej, že či chceš mať na aim assist, že či mu to budeš dávať na brucho, alebo teda sem niekde na hrudník, alebo tesne pod hlavu, alebo priamo hlavu. Neviem, či to je teraz tu, pretože už som vyrástol takýchto vecí. Ani by ma tak nesralo, že kazím hru niekomu, to im bolo úplne jedno. Ani by ma nesrali skiny žiadne, ja poriadne nemám. CS-ko stojí 10 eur, ale nebavilo by ma to, hej, čiže... To je len dôvod, prečo si myslím, že viacer nečituje, že by ich to nebavilo, nie, že kvôli tomu, že niekomu pokazím hru, to mi je úplne. Či mi pokazím tak, že ich rozbijem normálne, alebo shit mi je úplne jedno, ne? Chápeš to? Prvé tri kola Ak počujete v pozadí zvuky, tak to je môj papagaj, ale to si nevšimajte. Zápnutá aim assistance, pretože prvé tri kola nevedel trafiť ani... Stal meter pred ním a nevedel ho trafiť. Aj hej, to tunela ak nabil, proste nevedel. A teraz s glokom nalúskal... Ešte ESO dal, chápeš to? Jaké má skóre? 9-12. S
glokom im nalúskal 3 hlavy hneď a aj toho červená hlavu bolo vidieť, že mu to proste trhlo tam. Takže tajne som povedal, že myslím si, že má ten... Videl si? Videl? Aha, kam? Mieril... To čo bolo? Mieril na stenu a jak vystrelil, tak to robilo takto. Teraz neviem. Teraz ozaj neviem, jak funguje ten Nemesis, pretože strieľa pointom a vôbec mu to tam nehodilo, ale... Toho si nemohol vidieť, kamaráde. Toto posledné bolo asi tiež hlava. No. Použití podporží mírení. Podporí mírení, to som čo dal, teraz Češi by ma prefackali na toto. Podporí mírení, som chcel povedať. Čo ja viem. Z začiatku by som povedal, že určite nie. Potom tie dve kola, tam by som povedal práve, že áno, pretože mírku mu tam skákalo jak blázen a hlavy tam zrazu ničoho nie rozdával s glokom, čo predtým nevedel trafiť jen štyrkou niekoho zabiť zblízka. Toto posledné kolo zase neviem, no mieril tak šeliak. Dobre, dáme mu, že podpora mierenia neprúkazná, aj keď si myslím, že teda áno. Ale... Čo ja viem. Či dáme mu, že áno. Hovorím, ten začiatok určite nie, ale tam potom od polovice... Je možno, že ho vypínal, zapínal, možno mu písali, hej, že je reportnutý, pretože aj mal tam aj písané, mal 90% úspešnosť na hlavy. Dáme mu áno, dáme mu áno, pretože možno sme nevideli akurát tie kola, kde sa to poriadne rozdávalo, jedno sme také videli s tým glokom. Takže dáme mu áno. Podpora videní, jednoznačná podpora videnia a proste už len s tým USPčkom, jak sa snažil presne ho predierovať. Takže to určite áno, externí programy, neboli sme tam bani hopi ani nič, podobne to nevyzeralo, kazí hru. Jasné, že kazí hru, počkaj, ale toto je, že... Jenom tak, že pretože dosť sme chovení, ktoré je kamene vhodné hru, napríklad umyselné vražení nespolu, načo si jen nespolu, blablabla. Dobre, takže toto neplatí, ale tak no, v kazí hru už len tým, že teda čituje, ale tak nenachádza sa to ako takto, je to myslené v týchto dvoch bodoch, takže bum. A dúfam, že dostaneš čo najskôr ban, pretože si to zaslúžiš. Si to zaslúžiš. Keď počkáme, či nám nabehne ešte jeden, dobre, dáme si tri, ako hovorím, pre prvý diel si dáme tri, potom to bude po jednom dieli, možno po dvoch. Uvidíme. Budem to dávať takže po jednom, to budem dávať, ak to bude zaujímavé video, hej, čiže to bude nejaký fakt silný smurf, že tam uvidíš hlavy jak nikdy, alebo to bude cheater, a pokiaľ to bude nejaké, že prvé bude video neprekazné, hej, že bude také všelijaké, tak si dáme aj druhé. Myslím, že toto druhé bolo dosť prúkazné, hej. Viete, čo som chcel povedať, takže... Poďme na to, takže tak si dáme 3, vychádza to akurát na nejakú polhodinku plus minus, ešte niečo najvyššie, pozerám, že točíme to 20 minútek, nejaký 22, takže poďme. Takže čo máme? Bum! Nahnem sluchatečka. Tento mikrofón je tu strašný. Ja viem, že na videu to je zlé, ale bohužiaľ iné sluchatkateľ nemám, pretože som používal tieto, kým som nehral, nemal mikrofón normálny. Takže musíte to vydržať. Ale vlastne keď sa pozerám takto, tak to není moc vieť. Takže povedem, ale priateľko mi to nadáva, že tým vieť.
Dobre, máme tu Dust 2, zase 10. kolo začíname. Suspect má 14-2. 14-2, to nič neznamená samozrejme, mal som už aj lepšie skóre. Vidíme, že mali sme tu... Vyzerá to, že... Možno tu bude partia, keď sa takto, hej, že pušujú. Neviem. No toto bude buď smurf. Pretože ja osobne už keby idem short za webkom, tak jen tam by som... Asi ho nečakal, možno ho tam videli jeho spoluhráči a povedali mu, že teda je na tej spavne. Tým pádom by som tam mieril aj ja, ale ináč by som... Ináč by som to tam nemieril. Každopádne 40% šanca headshotov. Na B-čku máme všetkých. Vidíš to, že... Prečo mi to ukoz ako botov, to mi tam nenapíše mena. Nevadí. Ostal posledný, čiže asi to bude saveovať, tak vyzerá, bude to určite saveovať, lebo už je tak nestíhal, aj keby tam dobiel teraz. A bude čakať na T-čka. Bude čakať na T-čka, či tam dobehnú, takže... Nedobehli tam. Nedobehli tam. V 11. kole. Zápas vyrovnaný celkom 5-5. U CT-čiek máme jednu autonúbku. Neviem no, Smurf by asi nedával double zoom z longu na dvere. Osobne si myslím, že double zoomovať len takú blízko vzdialenosť je zbytočné a až kravina, pretože keď ti odskočí z tých dverí, aj keď z tých dverí sa skáče dopredu, hej, že to je jasné, ale neviem, keď sa ti pohne nejako rýchlejšie, tak nemá šancu. No, zamieri v tej rýchlosti. Kill, ktorý dal na šrte, bol úplne v pohode. Klasicky, videl som už aj rýchlejšie. Dal som na šrte takto troch, že vybíja liekačice proste a lúskal som ich, takže... Úplne normálne. OK, tam môže byť, ale není. OK, tam sa strieľa, čiže oni vedeli, vidia ho na mape, lebo s tým... Tunela bežali dvaja, takže videli, že tam je. Úplne pohodičke, úplne pohodičke. Zatiaľ nič takého. Akurát to skore, ale... Nakoľko posledný u nich má 0. Druhý má 3 a tretí má 5. V 12. kole, tak to asi nebude nejaký hardcore players. Keď toto síce vyzeralo chvíľko ako príjem, ale nie je to príjem, pretože on mierí do dverí a T-čko je v rohu, proste tak, tak máš one steny. Netrafil druhého proste, ale je vidieť tam proste ten nábeh, že proste... Na týto by som sa pozastavil, keby nemám ozaj presne tento istý kill, o ktorom som hovoril už predchádzal som v zápase na videu, že... Mierim sem, tu je on a trafím ho, proste není vidieť ani tá zbraň, že by bola na ňom. Takže... To je... Skôr bolo zaujímavé toto, prečo mieril na short, keď bomba bola plentnutá na B-čku. Celkovo tá jeho hra je... Nepovedal by som to na smurfa. Není to štýl nejakého lepšieho hráča, pretože... Fú, no ale vidie to dvakrát v jednom kole, no neviem. Mieril dosť nadného, mieril fakt nad hlavu a vystrelil a proste...
Ono pri AWP-ku je to ťažké poznať, či má niekto aimbota alebo nie, pretože keď do AWP-ka vystrelíš, tak ty samozrejme, pokiaľ máš quickscope, hej, tak ti zmizne mieritko, čiže ty nevidíš, že to mieritko padlo dole. Neviem, no double zoomu je zbytočnosti úplne, neviem, není sa si, fúha. To bola taká situácia, keď predtým ma netrafilo, takže ozaj možno len to boli dve také náhody. Hovorím, videl som to už, je to možné, že proste mieríš inde a trafíš ho, ale dvakrát za jedno kole to divné, ale možno sa stala ozaj taká vec. Každopádne vyzerá tak, že tečkaj. Toto netrafil, no tak to bola taká štandardka, by som povedal. Takže na Smurfa to určite nebude, pretože toto by trafilo Smurf jednoznačne. Keď vidím tú nálepku, čo má na webku, to mi pripomína úplne korovho teplého kona. Hej, vedel, že sú tam, pretože vidíš to, že na CT mi ide CTčko jedno, ktoré ich videlo. A tohto tretieho si tiež počkal, pretože keď tam boli dvaja s bombou, tak určite tam museli byť nejaký tretí, takže normálna vec. Taká štandardka, by som povedal. Skôr 22, no. Ono v podstate vyzerá to divne, že 22, ale keď vidíš štýl jeho hry, že proste nenabieha, nezachraňuje bomby, čiže netlačí sa nejak dopredu, drží sa tak v ústraní, myslím si, že na to to skôr úplne sedí. 22 kg v 14. kole není zložité mať a pokiaľ až týmto štýlom, tak mať dve smrti tiež nie. Taktiež vyzeral to napríjem, že mierí hore na neho, ale v tuneli už bolo CTčko jedno z opačnej strany, ktorý vedel, že tam je tečko, takže ten príjem bol na mieste. Aj keď ja osobne by som asi volil pištolku už v takej situácii, že vybieham na schody. Normálne. V pohode, nabiehali tam aj kačice strieľa proste na to isté miesto. Úplne s kľudom a myslím si, že to bude aj dôvod, prečo bol nahlásený, teda reportnutý, pretože skôr 25-2 vyzerá, alebo teda no sme v 15. kole, takže skončiť mohla niekde na 40, keď teda takýmto štýlom. Dajme tomu 45 mohol mať, alebo 43, ale vidíš to, jak hrá. Nerašuje to, proste vyčkáva si pozície. A to je ten dôvod aj prečo si myslím, že bol reportnutý, pretože to skôr je také divné, ale samozrejme nie je nemožné a hlavne nie pri tento štýle hry. Takže myslím si, že úplná pohodka. Určite tam není aim assist, aj keď tie 2 kg boli také všelijaké, ale hovorím, stáva sa to. Hlavne pri AWP-ku teraz sa to stáva. Takže myslím si, že úplne s prehľadom. Bombu už má na Ačku. Teraz bude vieť, že na Ačku. Teraz to vie. Víš, ak mi to trhá. Normálne FPS-ka nestihuje, keď ja nehrám, že len natáčam video. Tento počítač pôjde, na mene Božom, ale nedá zaraz. Neviem, no za webkom akože ísť na plant, keď viem, že tam tečko čaká na mňa. Alebo aj toto mohol byť dôvod reportu. To by som tiež videl na to, prečo reportli, čiže vlastne mohli reportiť vlastný. Neviem, každopádne chvíľu to vyzerá, že to je smurk, chvíľu to tak nevyzerá. Nepovedal by som, že to je cheater, hej. Ale chvíľu to vyzerá, že to je nejaký hráč obyčajný, ktorý má viac častí, ak rozumu. Chvíľu to vyzerá, že vie, čo robí. Neviem, ale určite... som čakal, jak dá svojmu hlavu, jak mu tam
Bežal takto proste, bežali úplne, vieš, on utekal a on utekal za ním, teda on si pred ním ujíbal. Neviem, no vidím to asi, že ten report bol z dôvodu, že zabil svojho. Alebo teda zabil svojho, ten mu dal report a reportli ho. Reportol ho proti tým za skóre. Pretože hlavne v tejto Goldnova a Silveroch tam je také, že keď máš lepšie skóre, tak už si automaticky cheater, proste tam je také ešte nevyvážené. Do toho ranku sa dostane skoro každý, takže... Hlava bola skôr taká šťastná, ale úplne normálna. Že nevidel som v tom nič takého zvláštneho. Skúsil, no videl som už takéto hlavy. Proste dve vystrelí a akurát to tak kopne, tá tretia ide presne na hlavu. Poďal ho nefull auto, že blázen, že neklikáš na tú myšku, jak ono, keby frajerku robíš. Tak je to úplná pohodička. Vidíš, aký má štýl hry, sú dvaja na troch. 15 zápečok a saveuje ho. Alebo teda nám... Bomba. Dá sa. Vedel on, každopádne on vedel, takže vedel sa pripraviť na to úplne normálka. Nepochopil som, prečo to T-čko strieľalo, CT-čko strieľalo týmto smerom hore. To vážne bolo divné, ale každopádne dalo sebe vedieť. Nepozeral sa doprava, pretože vedel, že tam je svojho. Normálna vec. Posledné CT-čko. Myslím si, že toto bude posledné kolo, ktoré uvidíme. Takže... Čaká ho, lebo vedel, že je na bečku. Vidíš, to príjem tam není, pretože... Nemierí na ňo, ani tam není aim assistance, pretože mu nebeha takto oné. Proste pri aim assiste vidíš, že to ide vodorovne. Proste ak mieríš, tak takto buď hore, horizontálne, alebo do križa, proste není to... Ako som hovoril, je to posledné kolo. Takže myslím si, že úplne normálka, podpora mierenia žiadna, aim vision vôbec žiadna. Nevideli sme žiadny bunnyhop, ani že by bol nejak extrémne rýchly, takže tiež nie. Kazenie hry, no zabili mnoho svojho. Urobil to na schvál, to berem. Ale... Hej, bral by som to inač, keby ho zabil napríklad niekde pri začiatku kola, alebo by ho... Polke mapy, hej, že rozlúskal úplne. Ale toľkokrát som videl už, že zabije vlastného pri defuzovaní bomby, hlavne čo sa týka posledného kola, buď celkového zápasu, alebo polčasu. Takže... To vie akurát tak nasrať, hej, vie to nasrať, ale nebral by som zrovna toto až zač také... Nebral by som takto. Takže... Dali sme si takto... Trikrát Overwatch, alebo teda dozor, dali sme si trikrát dozor, cez malú prestávku, cez veľkú prestávku. Nevidel som tam nič takého, až na to druhé video, samozrejme, to bolo zaujímavé, ale myslím si, že prvý a posledný hráč boli úplne v pohode, aj keď ten prvý, no tak tam to bolo tak divno nastrihané, ale inak si myslím, že, no neviem, hovorím, pri tom prvom tam... Neviem čo povedať, ale Overwatch vybral zlé kola, alebo ako by som to povedal, z ktorých sa to nedalo moc zhodnotiť až na to posledné, ktoré vyzeralo veľce zaujímavo. A, takže tak. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, pretože v tomto hodlám pokračovať. Jednak mne osobne sa to ľúbi, keď to pozerám u iných youtuberov, u zahraničných, ako je u Sparklesa alebo podobné. A... Je to naša povinnosť, strážiť komunitu, pretože cheaterom nemá nikto rád. A lepšie sa nám bude hrať, keď to budeme takto všetci robiť, čo máme. Overwatch.
Takže dúfam, že si toto video ľúbilo. Ak áno, daj like, alebo odber, ak ho ešte nemáš. A vidíme sa pri ďalšom videu, či už z ďalšej série Overwatch, alebo pri nejakých nových hrách, ako hovorím, bude nový počítač, takže na to sa veľmi teším, budú nové hry, bude oveľa viac CSK, na čo sa môžete tešiť hlavne vy. A to je zatiaľ tak všetko. Čo by som k tomu viac povedal? Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa a čaute.